Mám alergiu na tú cestu, na tú záhradku, na tú kalváriu. Na to ma. Teraz vidím, že sa robia úpravy kdekade po Žarnoviči. Všetká čest, no ale... A tým, tá mládež sa mi nepáči, že sme boli na tých hríboch nedávno. Same gumkáče, flaške porozhazované, pozhazované, sklenené, porozbijané. A aj hentá na kalváriu, keď ište, to je... No, není tam mládež už taká, ako bývala, alebo jaká by mala byť. Možno, že aj na nás nadávali. To je, aj Koperník už hovorí, že mládež stojí za kočko, a takže to ťažko povedať. No, čo sa týka tej cesty, že toho pána rozčuluje tá cesta, no žiaľ Bohu, je to taký problém, ktorý nás nejako dobehol všetkých z minulosti, zrejme aj tých majiteľov, tých záhradiek, pretože táto cesta nikdy nebola oficiálna, nebola ani vo vlastníctve mesta a tieto pozemky sú vo vlastníctve farnosti Žarnovickej, tak my oficiálne ako mesto nemôžeme investovať do cudzieho majetku, ale snažíme sa vždy v rámci možnosti s tými firmami, ktoré sú dodávateľské, ten pán spomínal, že sa robia nejaké úpravy. Tak zase musím povedať, tie úpravy tento rok mňa trochu hnevajú, pretože kvôli počasu sa tak robia dlho, ako sa robia. Dokonca už aj obalovačky boli na čas odstavené, takže tie firmy, aj keby, ja neviem, čas sa spravil, tak zase obalovačky boli odstavené. Takže tento rok je skutočne ako veľmi komplikovaný. Ale to som chcel povedať, že s tými firmami my každý rok sa snažíme, aby som povedal, nejaký zostatok toho materiálu, ktorý teda majú so sebou a majú tie zakázky, ktoré my máme s nimi zmluvne zajednané, majú hotové, tak sa snažíme ich prehovoriť, aby teda ich uložili na také miesta, ktoré nie sú vysporiadané. Lebo toto nie je jediná takáto prístupová cesta, ktorá nie je majetkoprávne vysporiadaná. To znamená, že my verejné zdroje nemôžeme použiť a pokiaľ s tou firmou sa snažíme dohodnúť, že teda pokiaľ robili v Žarnoveci a tá spolupráca bola dobrá, takže by mohli tam tie nejaké zbytky, takže chcem odkázať tomu pánovi. Znovu som sa rozprával s majiteľom firmy, už ako som teda nastúpil do práce, ktorá robí tie opravy, tak sme sa dohodli, že zase nejaké tie výspravky tam na tej ceste firma spraví, tak dúfam, že ho nebude až tak veľmi rozčulovať tá cesta. Ten problém je zložitejší, pretože celá tá cesta je vlastne na farských pozemkoch. Budeme sa snažiť, pokiaľ bude možné aj touto formou nejak udržiavať tú cestu, aby bola znesiteľná pre tých ľudí, ktorí vlastnia tam tie zahradky a aj tie malé nehnuteľnosti, ktoré tam majú. A viete si predstaviť aj nejakú po tej legislatívnej stránke spoluprácu s farou, keby s tým mali problém po akékoľvek stránke? Či sa to vôbec nedá, keďže to nie sú vaši pozemky? Je tam jeden problém. Tam by muselo dojsť k úplnému majetkoprávnemu vysporiadaniu, pretože táto cesta legitímne neexistuje ako asfaltová cesta. Ona je teda spevnená cesta, je tam. Hej. Lebo keby sme ju chceli riešiť ako asfaltovú cestu, tak všetci dobre vedia, ktorí sa vyznajú aj v stavebnom zákone, aj čo sa týka zákona na ochranu životného prostredia, pretože sa používajú tam syntetické živice a tieto je možné zrealizovať a položiť len teda pravoplatným stavebným povolením. A stavebné povolenie vám nevydá žiaden stavebný úrad, pokiaľ nie ste vlastníkom pozemku. To znamená, že musíte deklarovať vzťah k tomu pozemku, na ktorom by sme išli akože oficiálne spraviť tú asfaltovú cestu. Takže tam je to skutočne tak domotané. To sú veci, ktoré sa skomplikovali ešte aj teda sprísňovaním legislatívy, čo týka stavebného konania. Aj sprísňovanie legislatívy, aj to, že v minulosti sa jednoducho nepočítalo ani pri reštitúciách, ani pri vysporiadávaní tej zahradkárskej kolónie tam s tým, že bude potrebné riešiť ten prístup a nejak trvalejšie. Takže viem si predstaviť, že by to mohla byť správe mesta ako spevnená komunikácia, nie teda štandardne živicami, a že by teda mesto by v rámci možnosti ju udržiavalo, tak to by sa možno to
to dalo aj oficiálne zabezpečovať, lebo aj nám, aj mestu chodia na kontrolu inštitúcie, ktoré sledujú používanie verejných zdrojov v súlade s platnou legislatívou. A v Turano je jednoducho, my nám to tam našli, že investujeme niekde do cudzeho majetku a tak ďalej. Opačný prípad v podstate, že keby, lebo bojím sa toho, že cirkev jednoducho to tam nenájde na to prostriedky, že to teda nikdy nebude. Vedeli by ste ako mesto, ja neviem, za symbolickú sumu to odkúpiť a potom to spraviť, opraviť? Takto by to išlo. Takto je to v súlade s platnou legislatívou. To znamená, že legitímne potom by sme mohli použiť finančné prostriedky do majetku mesta, teda všetkých obyvateľov. A samozrejme, že mohli by sme aj tam naplánovať, dokonca aj stavebne by sme mohli vo veci konať, keby sa jednalo hneď teda o to samotné stavebné povolenie, aby sa zlegalizovala tá cesta ako s asfaltovým, teda živičným povrchom. Takže takto je to možné. Pokiaľ by bol na to priestor a ochota z druhej strany, tak určite, že za takýchto podmienok, ja si myslím, že ani nikto z mestského, lebo rozhoduje o tom mestské zastupiteľstvo, akýkoľvek meter štvorcový nehnuteľnosti aj pozemku musí schváľovať či už predaj, alebo aj nadobudnutie takéhoto majetku zastupiteľstva. Ja si myslím, že by sa asi nenašiel tam ani jeden poslanec, ktorý by s takýmto riešením by nesúhlasil, určite áno. Finančne by s tým nebol problém? Mesto by malo na tú, lebo je to dosť veľký kus, teda. Dobre, tak ako veď by sme to mohli upraviť po častiach, alebo by sa udržiavala v takom stave, aby skutočne neboli tam tie obrovské múly. Tak toto je vždy len tak nejak na dobré slovo a dohodneme s tými firmami, že vlastne oni to tak nejak ako sponzorsky tam vždy tie najkritickejšie miesta. A ešte tak, aby to bolo aj pre nich asi nejak priateľné, lebo aj to sú peniaze pre nich, samozrejme, vždy treba zaplatiť tých ľudí. Aj keď sú to súkromné firmy, oni sa trošku môžu ináč správať s finančnými prostriedkami, ako my, ktorí narábame s verejnými zdrojmi, vlastne, ktoré sú všetkých obyvateľov. Môžu Lesy Slovenskej republiky niečo urobiť s cestou v Žarnovici, alebo teda zo Žarnovice smerom na Kalváriu do záhradkárskej oblasti, lebo údajne túto cestu bola, kedy vybudovali Lesy Slovenskej republiky, alebo teda respektíve predchodca Lesov Slovenskej republiky? Čo sa týka cesty na Kalváriu, Lesy Slovenskej republiky nie sú majiteľom tejto cesty ani správcom tejto cesty. Táto cesta podľa našich záznamov de jure neexistuje, to znamená, že nemá ani majiteľa a je na pozemkoch cirkvi. Lesy Slovenskej republiky k tejto ceste nemajú momentálne žiadny vzťah a je teda na meste Žarnovica, aby sa dohodlo s majiteľom pozemkov, na ktorých tá cesta stojí, o ďalšom riešení opravy tejto komunikácie. Mm-hmm. Lesy Slovenskej republiky, pokiaľ dojde k dohode medzi mestom a majiteľom pozemkov, tak sú ochotné prispieť aj na jej prípadnú údržbu alebo opravy, pokiaľ bude mať tá cesta zákonný stav, to znamená, že bude riadne zapísaná a zaznačená v katastri a bude mať svojho majiteľa. Potom s týmto majiteľom môžeme rokovať o tom, že podporíme aj prípadnú opravu. Mm-hmm. A je to bežné zo strany Lesov Slovenskej republiky, že takto participujú na niečom kvázi, čo nie je ich, alebo máme nejakú protekciu ako Žarnovica? Lesy Slovenskej republiky pravidelne každý rok podporujú opravy a údržby ciest, ktoré sú v správe miest a obcí. Máme to z fondu rozvoja. Pokiaľ tie cesty využívame a tým spôsobom aj svojím spôsobom poškodzujeme, tak dávame určité príspevky na ich opravu. No v podstate v tejto dobe staro nový problém cesty na Kalváriu. Keď to tak zjednoduším, tak kopec je váš, cesta v podstate ani neexistuje. Samozrejme občania logicky, keďže tam majú nejaké si tie pozemky alebo záhradky, tak sa dožadujú od kohokoľvek, aby tá cesta bola aspoň ako tak zjazdná. Tak čo vy ako kvázi majitelia, myslím cirkev teraz, toho kopca môžete spraviť, alebo môžete niečo spraviť s tou cestou? Tak ja vlastne až teraz zistujem, že ako je to s tou cestou, pretože nie som tu až tak dlho a doteraz nebol dôvod sa o to zaujímať. Ako ste povedali,
cesta vlastne neexistuje, bola urobená ešte za socializmu, keď cirkev nedisponovala majetkami. A ako som pozeral na katastri do map, tak aj po tej reorganizácii evidencie pozemkov vlastne tá cesta nie je zakreslená v mape. Čiže vlastne dá sa povedať, že neexistuje. A ako vlastníci, tak určite sú nejaké možnosti. Jedna vec je asi nejakým spôsobom to zlegalizovať, čo je, myslím si, že aj dosť zdlhavé a pravdu povedať, asi je to aj spojené s nejakými finančnými nákladmi, ktoré my si teraz nemôžeme dovoliť. Je tu samozrejme ešte možnosť, že tá cesta je len náhrada za pôvodnú cestu. Existovala druhá cesta, ktorá je zakreslená v mape, ale myslím, že tu má Fond národného majetku alebo nejaká inštitúcia vo svojej správe, vo svojom vlastníctve. Takže buď obnoviť tú starú, ak by sa jednalo o túto novú, tak ako som aj rozprával s vedením mesta, hľadať nejaké spoločné riešenie teda s tými, ktorí majú záujem o tú cestu, s mestom, s cirkvou a nájsť nejaké to spoločné riešenie, ktoré, ale teda musia sa všetky tri strany na tomto dohodnúť. No ako ste povedali, vy ste už teda mali to, asi teda na môj popud ste mali nejaké rokovanie teda asi s primátorom alebo teda s vedením mesta. Čo ste sa dohodli, ako, že ste svoľní to v prípade, že to mesto by chcelo do svojej správy odkúpiť, ste svoľní ako cirkev to treba zodpredať alebo nejak aspoň participovať na tom, že... Ťažko odpovedať dopredu na tú otázku, ale myslím si, že tak a priori nie je nejaký dôvod, prečo nie. Ale určite, že to nie je iba na mojom rozhodnutí. V prvom rade je to po konzultácii s Farskou radou a každý odpredaj pozemkov treba diskutovať a mať odsúhlasené s biskupským úradom. Takže je to proces, ktorý určite nie je nejaký zdlhavý, náročný, ale ktorý tiež treba absolvovať, aby to bolo zrealizovateľné. A vzýšlo z toho vášho prvého rokovania na túto tému s vedením mesta nejaký druhý termín, niečo, nejaké kroky následné? Zatiaľ nie, pretože myslím si, že je to aj otázka tých ľudí, ktorí na to majú záujem. Že asi od nich by mal byť ten popud, aby sme sa my stretli a hľadali nejaké to riešenie, pretože nás, poviem to tak obrazne, to pánka netlačí a my máme teraz aj trošku iné starosti, takže ja som sa tomu nejak tak nevenoval, len na váš popud, teda som aspoň hľadal informácie, že ako to momentálne je, alebo aký je ten aktuálny stav a ten je teda taký, ako som popísal. Dobre, takže keby sme to zhrnuli, takže ak vzíde iniciatíva od niekoho, tak ako vy s tým nemáte problém. Určite nie. Cirkev, myslím si, že určite nie. Hľadať nejaké riešenie, určite nie. Je to pre ľudí, je to, aby to fungovalo, aby to pomáhalo ľuďom, len dnes je všetko asi aj o tých financiách, aj samozrejme o tých veciach, ktoré sú s tým spojené a nie je to teda také jednoduché, ale určite, kde sa chce, tak sa nájde nejaký ten spôsob, aby sa to vyriešilo. Uh-huh. A vy ste vyššie, myslím, u vás po tých cirkevných líniách ste sa nepýtali, že či by, keby a hlavne za koľko, keby to niekto chcel odkúpiť akože od vás tú cestu, nezisťovali ste, hej? Že... To určite nie, zatiaľ. Nebol na to dôvod. Uh-huh. Pokiaľ nemám nejaký konkrétny podnet, tak nie je to... nejak záujme, že hľadať niečo tak hypoteticky riešiť, keď ešte nevieme, že ako to bude. Takže ja vám zatiaľ ďakujem za tieto informácie. Není zač.